toto nebolo cool. Desivé, ale nie cool. Tak čo, si v poriadku? Nie. V poriadku, rozhodne nie. Hej, zadrž, čo to robíš? Chcem sa dostať von. Čo keby si mi pomohol? No, neviem, v návodoch na prežitie sa píšete a čakajte a pomoc príde. Nikto sem nepríde. Je to len na nás. A ak nič nepodnikneme, tak tu zomrieme. Áno! Nie! Nigel! Vráť sa! Počkaj! Prestaň, prečo tie dvierka jednoducho neotvoríš? To sa mi snad sníva. Čo je? Je to štandardná západka. Stačí otočiť... Otočíme! Čo to zasa robíš? Nemôžem! A čo nemôžeš, čo? Neviem! Lietať! A toto mi hovoríš až teraz? Predtým to nebolo podstatné! Neznášam ťa. Máš ešte ďalšie prekvapenia? Hej, neviem lietať, rýpem sa v zobáku a občas sa vycikám do fontány. Spokojná? Tam sú! Musíme vypadnúť. Hej! Rýchlo, bež. Počkaj, stoj, chvíľu počúvaj. O lietaní veľa neviem, ale o chôdzi, hej. Rob to, čo ja. Jedna noha, druhá noha. Hej, Jedna noha, dobre, druhá chápem. noha. Jedna druhá. Jedna druhá. Áno! Poďme! Vidíš, tiež ovládam cudzie reči. Fajn. Spútajú ma s jediným vtákom na svete, čo nevie lietať. Náhodou asi 42 vtákov nelieta. Kakadu! Nie, ten lieta. Nie! Za nami! Drž sa!